Ahojte kamaráti, zdravím vás z Chorvátska. Je ešte stále marec a rozhodla som sa vás zobrať so sebou dnes na výlet. Výlet bude do Zátoky Zavratnica, ktorá sa nachádza v blízkosti dediny Jablanec. Čiže keď budete v Chorvátsku a budete chcieť mať neskutočný výlet, nezabudnutelné spomienky, tak si vygooglite, kde sa nachádza dedinka Jablanec. Tam prídete, zaparkujete a peši pôjdete do Zátoky Zavratnica. Táto zátoka je od centra dedinky vzdialená asi 3 km cez také kľukaté cestičky. Všetko sa pokúsim vám nahrať. A mám len jednu jedinú obavu, že kamera nedokáže zachytiť krásu toho miesta tak, ako keď ste tam naživo. Pretože je to naozaj jedno úžasné miesto. Čo by sme o tej zátoke mali vedieť, keď tam chceme ísť? V prvom rade je tam neskutočne slané more, ale že neskutočne. Tam, keď si namočíte nohu, tak vám skamenie. Tak je tam soli. Je tam teda veľmi čisté, kvalitné more. V druhom rade je to miesto, kde aj pred 100 rokmi chodila slovenská, československá teda smotánka na všelijaké výlety loďov a tak ďalej. V treťom rade je to miesto, kde je potopená loď z druhej svetovej vojny. Teda ak chcete mať úžasné zážitky z potápania a šnorchlovania, tak rozhodne si nezabudnite so sebou šnorchel a boty do vody, lebo to je fakt mega. To, čo uvidíte na tom dne, tak to vás zaskočí jednoznačne. Ja keď som tam minulý rok v lete bola a ponorila som sa, tak som kričala. Proste to bolo neuveriteľné. Tá loď je veľkolepá, zvonku vyzerá malo, ale ako náhle sa dostanete pod hladinu, tak sa zlaknete, že tak sa zlaknete. Takisto sú tam veľké ryby, je to tam nádherné. Tam sa naozaj oplatí potápať. Kvalitné more, československá smotanka, potápanie, drak lode z druhej svetovej vojny, nemecké lode. A neuveriteľná krása. Proste to je miesto, ktoré nevidíte každý deň. A je to krásne, je to očarujúce, nádherné. Teším sa, že vás tam tento rok môžem zobrať. Budem sa snažiť po ceste natáčať. Majte krásny čas, užite si video a posielam vám veľa, veľa, veľa pozitívnej energie, slniečka a krásne veľkonočné sviatky vám prajem. Čaute! Chorvátsku, kde prídem, tak tam začnú zvoniť zvony. Teraz vôbec nie je 12 hodín. Je 11. Ale tým, že nespresmerovali si čas ešte.
No, takže prídete do dedinky Jablanec, kde zaparkujete. V lete sa k kostolu nedostanete, lebo tu bude strašne veľa aut zaparkovaných, ale mimo letnej sezóny, tak tu zaparkujete pri kostole. A v lete väčšinou ľudia parkujú normálne na tej ceste. Mládež obce Jablanec chce byť na kamere. A zaparkujete teda a potom tam vidíme tadiaľto, pôjdeme po cestičke a pôjdeme stále potom už takými kľukatými cestičkami. Čiže vidíme hore cestu, tá ide tak a potom ide pod ňou taká pešia cesta. Čiže po tej pešej ceste ideme k tej závratnici. Ja aj vy. Vy z prostredia svojho domova a ja fyzicky. Tu máme hlavnú cestu, tu máme cestičku pre peších, ktorá pôjde takto kľukato. Keď je leto, tu sa vyberá vstupné asi 20 kún, teda 3 eurá osoba. Prídeme k tomuto miestu. Tu je taká cedulka čierna. A tu je ten vrak v lode. Na kamere to vyzerá úplne maličké. Aj v realite z vrchu to vyzerá dosť maličké. Ale v skutočnosti je to šok. Pretože tá hĺbka tu ide veľmi veľkým spádom dole. A je to ozaj veľké. A to je vlastne teraz odliv, lebo vtedy tu bolo oveľa viac vody, keď som tu bola v lete.
Tak, takže... Rajské miesto. Sú ešte také pláže na kúpanie. Keď sem teda pôjdete v lete a budete si chcieť aj dobre zaplávať bez toho, aby ste museli skákať na rybičku, tak tu na tomto mieste sa dá pozvolne vstúpiť do vody. Lebo inde je to... Sú takéto